Tak ja to vždycky mám rád túto v Tatrách. Je to také spestrenie trošku tej prípravy na začiatok sa do takého rozbehu. Je tu dobré prostredie, zatiaľ vychádza aj počasie, čiže dobre je tu zatrénovať si aj s nejakou inou partiou ako doma, troška s inými ľuďmi a tento rok som tu aj s rodinkou, takže je to zase niečo také iné.